Tak hrať s takouto kapelou na takomto peknom turné je radosť. Tak ja som si to teraz trošku užil. Dúfam, že aj vy si to užívate dnes večer s nami. Milý Prešov! Zaspievate si so mnou? Už som myslel, že pri tejto skladbe to bude také, že Milý Prešov, zaspievate si so mnou? Je to také. Yeah, but tak vy viete spievať. Ja som prišiel medzi muzikantov. Tešíme sa. Že to už nemôžeš zniesť, veď že ma prestrom opäť nevidíš ma. Pre zlomenú lásku si stratila vieru, pred sebou máš knihu príbehov cenu. Vietor nás už kam si zavie, niekde tam, kde vždy nám dobre je. Vietor nám už ukazuje svetlo, nebojme sa pozdroviť. Nad nami hviezdy, pod nami peklo, je len na nás Boh, ktorom pôjdeme cestou. Možno nás bolí ten silný vietor, a do našich
Vietor nám už ukazuje svetlo, nebojme sa. Dostal som minulé otázku, že o čom je táto skladba. Hovoríme presne o tom, čo sme prežívali počas toho covidu. Už sa k tomu nerad vraciam, ale teraz mi to zase tak prebehlo hlavou, keď to spievam. Keby som ho mal charakterizovať jedným jediným slovom, tak je to nádej, lebo ono sa tak hovorí, že nádej umiera posledná, ale vtedy už naozaj sme vlastne nevedeli my ako hudobníci, jak to bude. Bude nás ešte niekto chcieť počúvať? Bude to možné vôbec? Lebo naozaj prvýkrát som ja osobne pocítil to, že koľko to ešte bude trvať? Cítili sme, že nás ako keby vtedy nie je treba. To bolo ťažké. Ale vždycky je tam nejaký ten lúč na konci a treba veriť nádej, lebo nádej je budúcnosť. A to všetci chceme, aby bola dobrá. Takže som veľmi rád, že keď to celé ustalo, že zase sme na turné, na podijach, že sme aj tu v Prešove, že je tu plno, že sa na nás usmievajú ľudia. Proste teraz mám pocit, že tá viera v to, že to bude dobré, mala zmysel a že je to také poučenie, že keby čokoľvek prišlo, treba proste veriť. Sme radi, že vás máme, že ste vydržali, počkali na nás a prišli opäť. Keď sme hrali vianočné koncerty, tak úplne samé od seba sa stalo to, že táto pieseň chytila takú choreografiu, čo som ja si hovoril, že tak to, jak to mám ja robiť, čo mám v ruke gitaru, nemám na to. Ale proste tí ľudia to začali sami a už to vlastne patrí k tejto skladbe. Takže mali by sme si to dať aj teraz Prešov. Idete do toho s nami? OK! Veľmi jednoduché. Prešov. Potrebujeme všetky vaše ruky! Hej! Áno, je tam hore!
ten Marcel na výkon. Najviac on tam dá. A to už bude mať 50. Neviem, či viete, že čo všetko ja mám spoločné s Prešovom. No, mám tu väčšiu rodinu ako u nás v Trnave. A môj otec pochádza z Prešova. Takže dneska som sa tak jednou nohou vrátil takto domov. Chodil som sem ako malý chlapec k babke, k detkovi. A mám tu kopec sesterníc. Takže vždycky sa rád vraciame sem. Máme dneska aj hostia, ktorý je veľmi, by som povedal, že zase sa vracia domov. Ale ešte mám tu také pokyny, že ešte ho nemôžem zavolať. Že ešte si musíme zaspievať. A bolo mi vyčítané, že nehovorím o tom, že tu máme CDčka a trička, tak plním si tento bod. Nie, že by som, ako, samozrejme, je to preto, aby ste si aj vy nejakú pamiatku možno, že mohli odniesť a my vám to rady samozrejme podpíšeme, odfotíme sa s vami po koncerte. Len ja na to vždycky zabúdam, lebo rozmýšľam nad úplne inými vecami. Takže máme to tu, donesli sme to, je to pekné, budeme radi, keď sa vám to bude páčiť. Ale ako sa v ďalšej skladbe spieva, fúkame do ohňa, nech horí a potom hasíme všetko vôkol, tak nechcem na to moc tlačiť, ako na druhej strane, aby ste zistili, že vás do toho tlačím. Lebo jeden môj kolega to robí tak, že kto si nekúpi merch, toho nepustíme domov, no ale toto ja nemám veľmi v povahe. Takže teraz si dáme takú akustickú súku, ak dovolíte. Volá sa Fúkame. Porozumiem, myšlienky mi chodia ako otrhnuté. Lietam zhora na dom, v ústach iba horké chute. Balancujem jak na lane, neviem, či mám obe nohy. Nepozerám dole, stačí jeden chybný pohyb. A už lietam, stúpam, padám, ako život zhora na to. Strácam a zas získam všetko. Cítim, že idem z dola nahor. A potom hasíme všetko okolo. Spálime sa na iba vlastný. Čo už tým, keď sme takí?
jednu skladbu, ktorá nejakým spôsobom si vybrala mňa, ani nie a ju. Je to jediná skladba, ktorú som vlastne nenapísal v tom playliste. Spieval som ju pred 12 rokmi v relácii Legendy popu a pôvodne som mal spievať inú skladbu, ale vyšlo to tak, že mi to 3 dní predtým zmenili a dali mi skladbu Mám ťa rád, takže veľmi rád by som vám ho zaspieval. Nielen vám, ale aj na počas veľkého slovenského speváka Karola Duchoňa. Mám ťa rád! Z básnikov, z ich krásnych slov ti dám len pár, len týchto pár. Mám ťa rád, ja mám ťa rád, ja mám ťa rád, ja mám ťa rád. Áno, áno, rád ťa mám, vieš byť skutok, vieš byť mám, všetko, čo chceš, tebe dám. Ešte chvíľu, nech sme sami, mám nevraví, nie o nie, tvoje srdce všetko smie, ty si moje prekliatie, ktoré sa mi do síl nebal. Lásku, ktorú chcem, lásku, nebojte, lásku, každý deň, lásku, ktorú spievam, mám ťa rád, mám ťa rád, mám ťa rád, mám ťa rád, mám nevraví, nie o nie, mám ťa rád. Z básnikov, z ich krásnych slov ti dám len pár, len týchto pár. Ja mám ťa rád. Ja mám ťa rád. Nikdy viac, no ešte raz, objímať tú krásu krát. Nech sa zvohne, cítim rád, chvíľu koniec nech pokazí. Silky a viac už nich, láska, láska, neštíti. Zdaj sa mieli nápusty, plnou dušou na svetličí. Lásku, ktorú chcem, lásku, nebojte, lásku, každý deň, lásku, ktorú spievam, mám ťa rád, mám ťa rád, ja mám ťa rád, ja mám ťa rád, mám nevraví, nie o nie, ja mám ťa rád. Teraz vám zahráme jednu, ktorá tiež súvisí trošku s Prešovom, lebo keď už sa to stalo, tak
rokov sme si povedali, že musíme k tomu natočiť klip a točili sme ho v Prešove. Je taký veľmi typický prešovský.